historická osobnosť, ktorá absolútne prepísala históriu tohto sveta. Niekto, ako by som sa chcel veľmi podobať a priblížiť sa. Aspoň z časti byť taký, ako bol on. Veľmi by som si s ním chcela niekedy dať kávu. Že viem, že je to môj záchranca, všetko. Pre mňa jeho život je obrovská motivácia. Že mám nádej. Pravda, cesta a život. Je môj priateľ, je môj lekár, je taký môj príhovorca, je veľmi so mnou trpezlivý a je to aj môj pán. Tak je to obyvateľ môjho srdca a je to hlavne niekto, kto mi rozumie a niekedy aj jediný. Že moje obzory sú asi také širšie, že dáva zmysel tomu, čo robím, že dáva zmysel tomu, kam smerujem. Ježiš je pre mňa na jednej strane úžasný kráľov, absolútne zvrchovaný, majestátny, neporaziteľný a zároveň niekto, kto mňa nazval svojim priateľom, že so mnou počíta. Niekto nesmierne osobný, blízky, ktorý obetoval všetko, čo mal. Poslúchať natoľko svojho otca, natoľko mu dôverovať, že si ochotný zomrieť, tak to chce dobrú silu. Ja verím tomu, že by sme sa mohli od neho učiť sa správať. Pre mňa je Pán Ježiš môj Pán. Ježiš je pre mňa zmysel života, alebo bytosť, ktorá nás zmierila s Bohom a vďaka tomu môžeme žiť život večný. Keď do toho zahrnieš ešte aj to, kým je teraz reálne, aký je veľký Boh, že čo stále dokáže v cirkvi robiť, že ešte stále dokáže pohnúť masy a dokáže zmeniť ľuďom životy, tak toto je pre mňa Ježiš. Ježiš je niekto, kto je úplne intimne so mnou a vo mne. Väčšinou ho prirovnávame k tomu, že je priateľom, ale priateľ sa nemôže dostať tak hlboko a tak blízko. Je to ten pocit vo vnútri, kedy sa môžem upokojiť. Proste v srdci sa cítim úplne šťastná. Viem, že on je blízko. Keď som s Bohom, tak cítim vo všetkých mojich konaniach pokoj. 100% pokoj. Sú rôzne miesta, kde sa človek cíti šťastný, ale nie je to len, že to miesto konkrétne, ale aj s kým. Je také miesto vo srdci, alebo proste keď sa tak človek naozaj cíti, že tak teraz je to tak super, že wow. Je to taký vnútorný pocit, ktorý sa nedá vyjadriť asi slovami, ale je to neskutočné šťastie a radosť, ktorá vychádza znútra a nevieš sa prestať usmievať. To je úžasný pocit. V prírode medzi stromami to je niečo, čo neviem vyjadriť, chcel by som s tým splynúť. Je to Božie stvorenie také úžasné, že to ani neviem opísať. To je taký ten moment, keď si v autobuse a ty sa usmievaš a ostatní nevedia, ale ty vieš. Ja som s ním, on je so mnou a my sme my. A bude to tak navždy. To je tam, kde je láska, radosť a pokoj úplne bežná. Kde nie sú pády a nie sú nejaké hriechy a kde je úplne prirodzené cítiť sa šťastný, milovaný. To si myslím, že to je nebo. Kde sa cítim šťastná je v jednote s tak rôznymi ľuďmi pred Bohom. Je to naplňajúce a je to oslobodzujúce. Kdekoľvek otvorím srdce pre Neho, vtedy viem, že
Že proste som tam iba ja a on. Keď upriamim pozornosť na neho, tak môžem byť kdekoľvek, na hociakom mieste a je tam so mnou. Všade. Všade proste, keď človek otvorí oči, tak vidí tú Božiu slavu všade. Všade. To je na tom úžasné. Neexistuje miesto ani situácia, že by som nemala kam ísť. Vždy mám kam ísť. To miesto je všade, lebo on je všade prítomný. To miesto je v tebe. V mojom srdci. Keď zavriem oči, tak som tam na tom mieste. Krásne miesto s ním.